Dobré ráno, som 6. deň na ceste z Bratislavy do Amsterdamu a v dnešnom videu porozprávam niečo o taškách na bicykel, aké odporúčam a ktoré by som komu poradil. Mnohí asi viete, že používam tašky Ortlieb, tieto žlté. Som s nimi nadmieru spokojný, ale skúsim porozprávať o iných možnostiach. Dokonca osobne by som vám odporúčil trošku inú možnosť od Ortliebov, ktorá je lacnejšia a podľa mňa spraví tú istú prácu. Ja osobne nosím Ortlieby Backroller, čo je taká úplná klasika, ale existuje aj variant Ortlieb City, ktorý je oproti týmto Backrollerom lacnejší a až na pár vychytáviek, ktoré mu chýbajú, je rovnako kvalitný. Zatiaľ čo tieto Backrollery stoja 140 € za pár, a Ortlieb City stoja iba 100 € za pár, čo je podľa mňa dosť priateľná cena za tú kvalitu, ktorú dostanete. A okrem toho mám ešte tašku na riaditkách. Tuto si úplne pochvaľovať nemôžem, skôr ju trpím. Má určite výhody, že je veľká, ale celý čas je takáto obysnutá. Tuto oficiálne zhora je miesto na mapy, ktoré je tým pádom úplne nepoužiteľné. Ale tuto sa dá jednoducho odcvaknúť z riaditiek a napríklad keď nechám niekde bicykel, všetky cenné veci si zoberiem do tejto tašky, rýchlo ju odcvaknem a môžem ísť preč. Okrem toho mám ešte takýto nepremokavý vak, v ktorom nosím karimatku. Nemôžem ale opomenúť, že svoje cyklotašky som dostal zadarmo od svojich sponzorov z obchodu Azubbike. Mimochodom, ani toto video není vôbec ich iniciatívou. Nič, čo spomínam v tomto videu, není nejak ovplyvnené. A hovorím, kebyže ja si mám teraz vybrať nejaké, ktoré si kúpim, tak by som si kúpil tie Ortlieby City, ktoré sú lacnejšia varianta týchto Ortliebov, ktoré mám teraz. Nachádzam sa v pivnici. Celé to začalo tak, že kúpim si Airbnbčko a ten pán, ktorý to tu mal vlastniť, tak na adrese nemá žiaden zvonček. Nikto o ňom nepočul. Ani mi neodpisuje na správy, ale našťastie mali otvorený vchod, tak